Dámy a páni, no a dnes pokračujeme s treťou časťou Godzilla Kaiju Daikesen. Ideme na King Ghidorah pomstiť sa mu. A už musíme fakt si mu končiť, lebo spomínajte si, že ma 3-krát porazil, tak na 4. raz to nesmie zopakovať, takže ideme znovu. A dúfam, že to už tentokrát naozaj vidie. Dajte odber a like a ideme na to. Tak, prvý fight. No, dobre. Zatiaľ nič nového. Dobre, už je teraz nové. Tiež nové. Laser ti nedovolím. Jak som v dobrom stave? Dobre, teraz už nie. Úplne. Nie! Akože fakt. Nie, prečo? Som v kúse skakal. Akože fakt. A tie hlavy. Dobre. Nie, prečo? Prečo zase? Neférovie. Neférovie, samozrejme. Prečo zase? Tak. Môžeš? Ten kraj? Yes! Porazený. Dobre, nič. Ale dobre, vyhrali sme toto kolo prvé. Dúfam, že aj ho porazíme na druhom. Teda na treťom, finálnom. Takže ideme na to. 3, 2, 1, bojujeme! Nie, nesmíšneš. Akože fakt. No, poď sem. Dobre, Už prehráva. Víz, Bob, dajte like a odber! Yo! GG, presne tak. Godzilla vyhral, dobre, konečne. Dobre, výborne, na prvý pokus sme to zvládli. Lenže má jeden bod, ale... Na 4. pokus to vyšlo! No, minulé video boli 3 pokusy, takže tento je 4. Takže... Naozaj, tentokrát hovorím pravdu. Asi King Ghidorah bol najťažší, najskôr, ako poprvé. Dobre, King Ghidorah je, teda Mothra je na rade. Dobre. Dobre, Mothra. Ideme na to. Godzilla vs. Mothra. Ide sa. Dobre teda. Jo. Tu kedy začneš lietať? Je tam jedna správa, jedna zlá. Poviem vám najprv tú prvú. Že sa nevie brániť. A tá zlá je, že... Videli ste to? Dobre, tá zlá je, že vie lietať, takže... Som rád, že sa nevie brániť, lebo to je motýl. A motýl je hlúpy, takže nevie sa brániť. Jak to? Skočiť! Ale Mothra je pre mňa jednoduchá. Yes! Dobre, netrafil som. Trafil, dobre, super. Dobre. Vyhrali sme prvé kolo a dúfam, že aj zvládneme druhé. Ale nie je taká ťažká, takže môžeme ju zvládnuť kľudne. Dobre. A ja som vedel, že uletíš. No, toto už je trochu ťažší level. Zase som veľmi naštvala. Naštvala sa veľmi. Neviem ju ani trafiť. Skoro ani hit nedostala. Si v zlom stave. No, neúplne. No, neúplne v zlom stave. Nie! Nesmiem zomrieť. Nesmiem zahynúť. Dobre. OK, už. Dobre, uhynul som. Zahynul, dobre. Mothra druhé kolo zvládla.
Dúfam, že aj tretie zvíťazím ja tentokrát. Ja som to vedel. Nechápem, prečo ja skôr zautočím. Mothra je dáma, takže ja viem, Godzilla má právo všetko, takže má právo aj zničiť, aj keď je to dáma. Takže... Hej, čo to? Dáma je naozaj silná. Hej! No! Neoproučam ti sa až tak približiť ku mne. Nie, žiadne... Dobre, v zlom stave. Ale nejak rýchlejšia je. Nie! Nesmiem prehrať! Ďaká Bohu. Dobre, prežil som, ďaká Bohu. Koľko som mal percent životov? Určite 3 si myslím. 2, okej. Fia, 2%. Ja neverím. Tretí pokus sme zvládli, ale veľmi ťažký. Tretí pokus. Dobre, a ideme na Mechagodzillu. Tá bude určite najťažšia. Dobre. Uvidíme, ako to dopadne. Ideme, stage 7. Dobre teda. Ideme na to. Dobre, že Mechagodzilla bude dobre. Dobre, všetko dobre dopadne. No a úplne, ale je tam jedna dobrá správa, že sa až tak často nebráni, takže možno. Dobre, ja sa až tak často nevenujem tej hre, takže... Lebo... Uj, teda tá Mechagodzilla naozaj silná, takže asi ju ťažko porazíme. Naozaj nie je jednoduchá. Nie, dobre. Nie, prečo? Joj. Dobre, teda dostala ma. Dostal ma. Môžem to dať, prosím. Nie Mechagodzilla, nech ti ani nenapadne. Len aby, že mal som chvost. Vidíte, je veľmi ťažká. Can I eat that, bro? Mám ho. Yes, prvé kolo sme zvládli. Vyskočíme a pum, trafil som ho. Yes. Godzilla vyhral prvé kolo. Dúfam, že aj druhé zvládneme. A potom? No teda. Prepáč, že som úplne nerozprával, dostal som krém. Áno. Výborné. Môžem teraz dojesť, prosím? Nie. No, kamo. Už som ti dal skoro polovicu. Pozeraj, už je tu tak málo. Dobre. Dobre, toto je posledná, ale väčšia. Nechceš? Som v dobrom stave? Yes, na prvý pokus? Na prvý pokus, čože? A teraz si môžem dojsť? Dobre. Zaslúžim si krém. Jo. Dajte like za odber. Áno, prosím. Dobre. Porazili sme všetkých. Ale... asi nás čaká ešte aj posledný boss. A to... vám poviem teraz. Mechagodzilla vylepšená. Toto musíme zvládnuť. Finálny stage. To vám sľubujem. Ale je tam ešte aj ten úplne posledný, ale... a bude mať zbraň, tak možno máme šancu ešte získať toho 9. Dobre, nemá zbraň, takže... ideme na to. Bude veľmi ťažké, to bude najťažší boss. Netrafil si ma.
Prestaň utekať predo mnou. No, nevyzerá byť úplne ťažký teraz. Ó, prečo zase tú elektrínu? Jak to už preháňajú príliš. Ó, naozaj mocný. Nie, dostal ma, dobre teda. Dostal ma. Dajme ešte jedno kolo. No a musí byť. Round 2, fight. Ideme. Doraz tú plachovú več. Musíme poraziť kus metalu. Juj, môj trik vyšiel. No. Leď vo vzduchu. Oni hit mi nedal na zatiaľ. Nie! Dal som sa do pasce, hej, najsilnejšia. Až taká silná nie je. Je silná. Keby mal zbraň, tak to už bude mŕtvý. Jak to? Teda, dokonca som zabudol aj tie mekakudzlie triky. Tak ktoré. Nie, nie, ticho buď. Juj, už je po ňom. Znovu chvost, yes. Prvé kolo sme zvládli, dúfam, že aj zvládneme druhé. Máme veľkú šancu na víťazstvo. Alebo on má veľkú šancu na víťazstvo. 34% životov, dobre. Jeden z nás jeden môže prežiť. Godzilla alebo Mechagodzilla, vylepšená z roku 1993. Takže držte mi palce. Nebude to jednoduché asi. Zatiaľ ani mi hit nedal. Aj, vedel som to. Jak? Nech ti ani nenapadne. No, už som v dobrom stave. No asi to vyhráme. Nech sa zdá, že to vyhráme. Nie. Nie, nie, nie. Nesmiem prehrať, nesmiem prehrať. No, nejak sa bráni. Bráni sa. Máš šancu. Yes! Ešte jedno. No, dobre, nič. Nevyšlo to. Vyhrali sme kolo! Teraz si pozrite celý príbeh kráľa monštier. Nechám vám ten príbeh. Na prvý pokus sme to zvládli. No dobre, teda 48% životov. A teraz si pozrite celý príbeh. Kamo, neviem, či všetci vedia po japonsky. To je vlastne pravda. Ale dobre, nechajme to tak. Hral si len ty? Aha, áno. Prepačte, pokračuj ďalej. Pardon. Pardon. Tak, dajte odber a like, musíme sa rozlúčiť. Dovidenia.